V priebehu svojej 80-ročnej existencie firma Zetor zahájila niekoľko rôznych spoluprác s rôznymi výsledkami a teraz nastal čas ich preskúmať. V roku 1962 vzniká na základe vtedajšieho politického uskupenia Československo-poľské výskumné stredisko so sídlom v brnenskom Zetore, z ktorého vznikne niekoľko prototypov tzv. Ťažkej série traktorov Ursus. Dochovala sa jedna fotografia traktora s označením Zetor U, čo môže znamenať pracovné označenie spolupráce Zetor Ursus. Zatiaľ čo Zetor debutoval s traktorom 7511, Ursus predstavil o rok neskôr svoj model C385. Je však nutné podotknúť, že šlo o spoluprácu a nie o licenciu, a teda hlasy tvrdiace, že Ursus by bez Zetora neestvoval, nemajú pravdu, pretože jak česká, tak poľská strana mala svojich technikov a inžinierov podieľajúcich sa na vývoji traktorov. Ako dôkaz nech slúžia rôzne fotografie prototypov z poľskej strany a dochovaný prototyp Ursus C375 Colorado. V roku 1964 poskytuje Zetor poľským kolegom dokumentáciu modelov UR1, aby napomohol modernizovať slabšie modely Ursus. O rok neskôr sa začne vyrábať traktor Ursus C4011, z ktorého konštrukcie výjdu dnes už legendárne traktory Ursus C360. Aj napriek prakticky rovnakému základu sa traktory Ursus od svojich českých kolegov výrazne odlišujú. A ku koncu výroby tohto radu počiatkom 90. rokov bol u poľských rolníkov preferovaný pred Zetorom, a to hlavne z dôvodu výrazne menšej nákupnej ceny. Po presťahovaní UR2 na Slovensko sa spolupráca neskončila. Ťažký rad sa modernizoval zarovno s traktormi ZTS a dokonca boli vypracované plány na prototypovú sériu M54, vychádzajúcu z UR4, k jej sériovej výrobe však nikdy nedošlo. V montážní hale varšavského traktorového závodu Ursus se vyrábějí těžké kolové traktory o výkonu 75 až 150 koňských sil. Právě zde je tedy jedno z pracovišť, na kterých se v praxi uskutečňuje kooperační dohoda mezi Polskem a Československem při výrobě těchto potřebných zemědělských strojů. Spolupráce už trvá více než 20 let. Započala i mezivládní dohoda, na jejímž základě v roce 1962 předal brněnský Zetor do Varšavy dokumentaci na výrobu traktorů typu Zetor 4011. A pro zajímavost, tento typ se zde vyrábí dodnes. Důležitý mezník spolupráce znamenal rok 1963, kdy bylo vytvořeno Československo-polské středisko pro vývoj a konstrukci traktorů, které se řadí do tzv. Těžké řady. Výsledkem je už 120 000 těžkých traktorů vyrobených v Ursusu a další 120 000 v Československu. S československými kolegy se nám dobře spolupracuje, nemáme důvod si na ně stěžovat a snad ani oni na nás. Jak dlouho tady pracujete v Ursusu? Ja tu pracujem už 5. mesiac a spolupráca sa mi tiež páči zatiaľ, je to dosť dobré. V letošním roce věnují polské sdělovací prostředky Ursusu mimořádný zájem. Jednak proto, že jeho výroba má velký význam pro situaci v polském zemědělství, ale i z toho důvodu, že pracující Ursusu oslavili rovněž 2 významná výročí. 90 let existence závodu a v říjnu sjel z výrobního pásu miliontý traktor vyrobený v továrně v poválečných letech. V roku 1971 podpísal najväčší indický výrobca obrábacích strojov, spoločnosť Hindustan Machine Tools, licenčnú zmluvu so spoločnosťou Motokov na miestnu výrobu traktora Zetor 2511 pod značkou HMT. Traktory sa osvedčili a vytvorili dopyt po modeloch s vyšším výkonom. V roku 1990 spolupráca skončila a HMT prevzala celú výrobu traktorov na seba. V rokoch 1968 až 1974 boli traktory Zetor dodávané aj japonskej spoločnosti Iseki. Boli vybavené klietkovými kolesami a špeciálnym brzdovým systémom pre prácu za mokra na rýžových poliach. Za 7 rokov bolo dodaných približne 4000 traktorov. Šlo o traktory označené 4714, 5714 a 6714. Najväčší zahraničný výrobný závod spoločnosti Zetor sa nachádza v Iraku, v priemyselnom komplexe štátneho podniku Mechanical Industries v meste Iskandaria. V náročných podmienkach Iraku si traktory Zetor získali vynikajúcu povesť a vďaka tomu aj dlhodobú zmluvu. Od roku 1970 sa traktory Zetor vyrábajú pod značkou Antar. Názov je spomienkou na legendárneho bojovníka Antara,
celým menom Antarach ibn Shaddad al-Absi, žijúceho v rokoch 525 až 607. V roku 1983 vstúpila značka Zetor na americký trh. Počas viac ako 30 rokov pôsobenia v USA dodala spoločnosť Zetor svojim americkým zákazníkom takmer 25 000 traktorov. Model 5011 sa predával pod označením Agripower 5000 a existovala aj jeho verzia 4x4 označená ako Zetor 50 Series. Traktory Zebra existovali v USA len krátku dobu a boli distribútorom traktorov dovážaných z Indie a Československa. Zebra bola divíziou spoločnosti American Java, distribútora Zetoru v USA. Túto divíziu založili s cieľom poskytnúť lacnejšiu alternatívu traktorov Zetor s nižším výkonom. Traktory sa predávali len niekoľko rokov, približne v rokoch 1992 až 1995. Väčšina traktorov bola vyrobená v Indii spoločnosťou HMT, ktorá vyrábala na základe licencie od spoločnosti Zetor. V roku 1997 podpísala brazílska spoločnosť Agrale zmluvu so spoločnosťou Zetor na výrobu traktora s výkonom 60 až 80 konských síl, 44 až 59 kW. Šlo väčšinou o preznačené modely UR1. Traktory Actor predávala v Austrálii spoločnosť Motokov Australia, divízia spoločnosti Motokov z Československa. Traktory vyrábali spoločnosti HMT, Zetor, ZTS a Grossi. V roku 1993 boli uzavreté zmluvy medzi firmami Zetor a Deere & Co. o spolupráci v oblasti marketingu. Traktory Zetor sa začali predávať v zeleno-žltom farebnom prevedení a označením John Deere, najmä v Latinskej Amerike, Austrálii a Oceánii, ďalekom východe a Južnej Afrike. V USA sa stále predávali červené traktory Zetor. Traktory sa vyrábali jak v Brne, tak v mexickom meste Saltillo. V Zetore pracoval tím špecialistov firmy John Deere, ktorý riešil predovšetkým otázky logistiky a kvalita. V polovici 90. rokov mala Deere & Co. záujem vstúpiť do Zetoru. Jednania však nedopadli dobre, z dôvodu amerického požiadavku na zníženie výrobných kapacít a preto sa rozhodlo o privatizácii českou cestou a Zetor padol do rúk podniku Motokov, ktorý nepožadoval žiadnu reštrukturalizáciu a spolupráca Zetor John Deere bola ukončená.